Dobrý deň. Sú tu tretie Vianoce na mojom kanáli. Vlastne, oni sú to štvrté Vianoce, čo nahrávam. Len tú prvú zimu som nahrával len tak sám pre seba, aby som si zvykol na to postaviť sa pred kameru. Prvé zverejnené videá som natočil potom niekedy na jar, no a potom neskôr v lete som ich zverejnil, ak si to správne pamätám. No a prvé Vianoce som zverejnil video o Vianociach. A tému Vianoc som úmyselne rozdielil na dve časti. Ten prvý rok som zverejnil hlavne toto video, kde som vysvetlil, že sviatok, ktorý poznáme dnes ako Lucia, teda on vlastne vždy asi sa volal Lucia, a tento sviatok je vlastne Vianočný sviatok. To je sviatok oslavy zimného slnovratu. Lucia je konkrétne oznamovanie zimného slnovratu. No a večer predtým, to je to, čo dnes poznáme ako štedrý večer. Takže večer pred zimným slnovratom sa malo udieť to, čo sa deje dnes na štedrý večer, a ten nasledujúci deň sa malo udieť to, čo sa dnes deje na Luciu. Toto je pôvodný priebeh sviatkov. Pôvodný. No, samozrejme aj tieto sviatky niekde začali, ale to je ťažko povedať, kedy to bolo. V každom prípade takto to vyzeralo v tých tzv. Predkresťanských alebo pohanských časoch, a potom neskôr vplyvom kresťanstva sa udiali niektoré zmeny a tie zmeny nakoniec zmenili ten sviatok tak, ako ho máme dnes. A stalo sa to, že aj štedrý večer, aj Lucia je v celkom iný deň ako na zimný slnovrat. A dokonca Lucia je skôr a potom je ten štedrý večer. Ale to som všetko vysvetlil v tomto videu. Nemám k tomu čo dodať. Ďalšie video, zverejnené ten istý rok, sa zamýšľalo nad názvom Vianoce. K tomu mám čo dodať, aj som to povedal potom v iných videách, že čo si myslím o tom názve. Tento prvý rok som vysvetlil jednu stránku Vianoc. Tú stránku, ktorú vlastne máme ľahko dostupnú, pretože vychádza z našich tradícií. Ja som len dal naše tradície správne časovo do poriadku. A z toho vzýšlo pochopenie toho, o čom vlastne je sviatok Lucia. Toto vysvetlenie ale nevysvetľuje všetky naše vianočné zvyky, vrátane vianočného stromčeka, vrátane našich jedál. A aj keď som v tom čase už vedel odpoveď aj na tú druhú časť, vedel som, čo to vlastne je, ale vysvetliť to bolo zložité, pretože si to vyžadovalo najprv vysvetliť ten indický politeistický koncept bohov. A vedel som, že toto narazí na nevôľu kresťanov, a vedel som tiež, že to narazí na nevôľu ľudí, ktorí by sa dalo povedať o nich, že sú novopohania, pretože oni si častokrát vybajili svoju vlastnú verziu, svoju vlastnú podobu toho, o čom bolo to naše slovanské pohanstvo. To naše slovanské pohanstvo je v skutočnosti niečo veľmi podobné ako to, čo je v Indii. Samozrejme sú tam odlišnosti, samozrejme tá naša vetva sa uberala svojím smerom a tá indická vetva sa potom ďalej uberala svojím smerom, ale má to spoločný pôvod. No a tak som najprv musel vysvetliť, o čom sú tí bohovia, a to som vysvetlil v priebehu roka, toho nasledujúceho. No a potom k záveru roka som pre vás pripravil veľké prekvapenie, sériu niekoľkých veľkých videí o jednom konkrétnom bohu. O jednom konkrétnom človeku, o konkrétnej historickej osobnosti ľudstva. O človeku, ktorému vďačíme za poľnohospodárstvo. A medzi tými videami bolo aj ďalšie video
do série k sviatkom, do série k Vianociam, kde je vysvetlená tá druhá časť Vianoc. Lebo totiž tá druhá časť Vianoc, ona vo svojej podobe existuje dodnes v Indii. Hlavne teda v južnej Indii, v tamilskej zemi. Tam ten sviatok je a má svoju podobu, ktorá je v podstate asi bližšia tomu, o čom to pôvodne malo byť. Tá podoba u nás je prispôsobená našim klimatickým podmienkam. My nemôžeme oslavovať ten sviatok rovnako, ako ho oslavujú tam, pretože tu máme iné podmienky. A je pochopiteľné, čo sa vlastne zmenilo a prečo. A to všetko je vysvetlené v tomto videu, ktoré treba chápať v kontexte tých ostatných videí o poľnohospodárstve a v kontexte tých ostatných videí, ktoré hľadajú odpoveď na otázku, čo je to vlastne Boh. Boh politeizmu, ten Boh s malým B. A to je séria mojich videí, ktoré som zoradil do zoznamu Pátranie po Bohu. V týchto videách je teda odpoveď celistvá na to, čo sú to Vianoce. Ako k tomu došlo, prečo máme tie zvyky, ktoré máme, čo tie zvyky znamenajú, ako to všetko malo byť. Nikdy som si nerobil nádeje, že by sa vôbec niekedy niekomu podarilo odhaliť, ako vyzerali tie sviatky pred príchodom kresťanstva. A už vôbec by mi nikdy nenapadlo, že to budem ja, kto to odhalí. No ale takto to vyšlo. Ja som sa sám nestíhal čudovať, čo som zisťoval. Všetko je to založené na informáciách, nepridával som do toho žiadne svoje vlastné predstavy, svoje vlastné túžby. Všetko to ako si vyšlo. Takže tí, ktorí ste tieto videá ešte nevideli, odporúčam vám pozrieť si ich. A tí, ktorí ste ich videli, ak máte chuť, v tento vianočný čas si ich môžete pozrieť znova. V podstate k tomu nemám čo doplniť. O Vianočnom sviatku píšem aj v mojej knihe. Stále na nej pracujem. Priznám sa, že posledný mesiac som nenapísal ani písmenko, pretože iné udalosti dostali prednosť. No ale dúfam, že cez tieto Vianoce si nájdem veľa času na to, aby som pokročil ďalej. V skutočnosti ja som knihu začal písať najprv v angličtine a to bolo, myslím, že z roku, v podstate cez Vianočné sviatky, opäť tie Vianočné sviatky, tam to všetko vždy začína nejako pre mňa, z roku 2019 na 2020. Tam som tú knihu začal písať a tam som vlastne tie sviatky dal dohromady. Tam som to vlastne všetko odhalil. Ja som písal knihu, dával som dohromady informácie, ako som aj najlepšie vedel a ono sa to poskladalo celé do veľmi uveriteľnej predstavy, ale je neuveriteľné, že sa to poskladalo. Takže to bolo pre mňa obrovské dobrodružstvo a vtedy som sa rozhodol, že toto dobrodružstvo vám musím nejako sprostredkovať. Najprv som to písal do knihy, potom som to sprostredkoval v týchto videách. No a tento rok, niekedy na jar, mi niekto poradil, že mal by som vydať knihu v slovenčine, nemal by som to toľko komplikovať s tou veľkou knihou, že stačí niečo malé. Až nech si niečo vyberiem, že možno tie sviatky by boli zaujímavé, tak som začal písať začal o tom najprv rozmýšľať a som si tak uvedomil, čo všetko tam potrebujem dať, takže ono to už nebude celkom malá kniha, ale bude tematicky užšia trošku ako tá, ktorú som začal písať v angličtine a bude čisto o sviatkoch a o všetkom, čo s tým súvisí. V tejto knihe, ktorú tohto roku píšem a môj pôvodný plán bol, že na tieto Vianoce už bude hotová, no tak žiaľ nie je hotová, ale časť o Vianociach tam už napísaná je a v knihe je to rozobraté na 75 stranách. Takže nebudem ďalšie video pravdepodobne robiť o Vianociach, ani tu nepoviem nejaké ďalšie informácie o Vianociach, pretože to, čo som chcel povedať, je povedané tu. A to ďalšie
dopodrobné je rozobraté na 75 stranách v mojej budúcej knihe. Tá kniha má zatiaľ približne 200 strán. 200 napísaných strán. A bude ich viac, lebo v tých 200 stranách sú Vianoce, sú tam hromnice a je tam Veľká noc a vôbec Sviatky jary. A tie ďalšie veci tu nie sú, takže ešte tam mám na čo pracovať. A bude tam jeden taký prídavok, taký bonus navyše, ktorý sa bude týkať toho, čo som uverejnil v sérii Cesta do minulosti. Lebo tam je jedna vec, z ktorej som sa vyhýbal, ktorú som nechcel povedať vo videách, ale ona súvisí práve s týmito sviatkami. Takže tam sa to proste hodí povedať, aj keď to tematicky je trošku mimo sviatkov. Ale bude to taká čerešnička na torte. Takže neviem, či sa mi to podarí, či to bude na 250 stranách tá kniha, alebo bude mať 300 strán, alebo nebude mať 350 strán. To uvidíme, necháme sa prekvapiť, teda ja sa nechám prekvapiť najmä a potom sa necháte prekvapiť aj vy. No a môj plán je, že cez tieto Vianoce dúfam, že sa mi to podarí výrazne pokročiť s touto knihou. Lebo ako som povedal, písať som vlastne začal na Vianoce roku 2019. Preto aj v knihe všetky dátumy, lebo ja tie sviatky viažem na veci, ktoré som už tiež vlastne zverejnil v iných videách, kde som zhruba vysvetlil niektoré princípy o našom kalendári a o tom, ako ľudia kedysi sa orientovali v čase. A keďže sa opieram o reálne dáta, ja nestojím na vode, to chcem, aby bolo jasné z toho, čo robím, že ja vždy sa opieram o slovník, existujúcu tradíciu, vysvetlenie niekoho iného, ktorý vôbec nevie, ako je to u nás a ako to krásne sedí, to ukazujem. A opieram sa tiež o reálne, objektívne pozorovateľné veci. Čiže ja tam naozaj pracujem s reálnymi dátumami a tam riešim naozaj, kedy vyjde slnko, v aký deň. Ale to nie je rovnaké každý rok, to je trošku iné, lebo tu máme nie presný počet dní má jeden rok, je tam tiež štvrť dňa a to nie je celkom štvrť, je to iné desatinné číslo. Takže ja musím vždy vychádzať z nejakého konkrétneho dátumu aj s rokom. A preto všetky tie pozorovania, ktoré sú, a ja ich vlastne nechávam takto v knihe, sú roky 2019-2020. Lebo tam som tie pozorovania naozaj urobil, tam som si to poznačil, tam to proste mám pre tieto dátumy a tak to tam píšem. Čiže vtedy to bolo všetko zistené. A išlo mi to dosť rýchlo. A vtedy som zistil aj množstvo ďalších vecí, tie tam vhodným spôsobom, vlastne čas som už zakomponoval, ďalšie zvážim, ako to zakomponovať. A táto téma je tak veľká, že možno z toho bude aj ďalšia kniha. No ale najprv tá prvá. Chcel som, aby bola vianočným prekvapením a aby ste si ju mohli kúpiť a prípadne venovať niekomu ako vianočný darček. No to som teda nestihol, čo mi je ľúto, no ale nejde to síliť viac, ako sa snažím. Takže musím svoj plán posunúť a teraz mám takú predstavu, že po týchto Vianociach by som chcel mať väčšinu tej knihy hotovú a teda tak nejak na jar by vlastne tá kniha mohla byť úplne finálna a potom prístupí na rad to, že ako to vydať, kde, za akých podmienok a podobne. Ale to budem riešiť až potom, keď to bude hotové. Takže dúfam, že ešte v priebehu roka si túto knihu budete môcť kúpiť. No a potom možno tie budúce Vianoce pristúpime k nejakému tomu kalendáru, akože nástennému kalendáru, ktorý by sa dal vyrobiť alebo podobne. Uvidíme, ako to bude. Teraz je pre mňa priorita kniha. Lebo tie veci treba už dať von a treba ich proste zverejniť a treba potom si za nimi stať. Trochu sa cítim blbo, že som vám nepripravil nejaký vianočný darček,
Tie minulé Vianoce tam bola tá veľká séria o poľnohospodárstve. Tento rok to nejdem síliť s videami, pretože chcem pracovať najmä na knihe. No ale predsa som si pre vás pripravil jedno prekvapenie. Jednu takú chuťovku. No a zverejním to o týždeň v piatok, teda 29. decembra. Dalo by sa povedať, že vás pozývam na moju prednášku. Na prednášku, ktorá sa uskutoční v roku 2017. To bolo krátko na to, ako som sa vrátil z Indie. To bol vlastne ten ďalší rok, ako som sa vrátil prvýkrát z Indie. Ten čas nejako veľmi rýchlo letí, až sa mi to nechce veriť. Táto prednáška sa uskutočnila 28. septembra 2017 o 15. hodine a 15. minúte začala v Považskej Bystrici v Považskej knižnici. A taký bol k nej leták. Táto prednáška bola natočená Považskou knižnicou a bola zverejnená na YouTube, síce cez taký nejaký, zdalo sa to ako keby súkromný kanál človeka, ktorý to realizoval, čiže bolo to také zvláštne, ale bol na to odkaz z Považskej knižnice, z ich web stránky. Toto video bolo ale zvukovo veľmi nekvalitné. Zvuk tam bol slabý, bolo tam otvorené okno, hučali do toho auta a každý, kto to pozeral, sa sťažoval, že ten zvuk je hrozný a že nie je rozumieť. Premietal som tam nejaké slajdy a tie tam bolo vidno tak, no bolo tam niečo vidno, ale bolo to také divné. No a ja som tú prednášku kedysi dávno, ešte predtým, ako som sa pustil do knihy, ešte som sa na to nemal odvahu vtedy na knihu, tak som si povedal, musím to nejako opraviť ten zvuk a podobne, tak som začal s tým trošku hrať. A tak som to proste mal nejako vylepšený ten zvuk. Dokonca som tam začal písať titulky a dostal som sa asi tak do polovice. A pretože som to nedokončil, tak som to nikdy nezverejnil. Aj som sa tak voľne rozprával o tom, že či by to bol problém, ak by som to zverejnil ja. Bolo mi povedané, že to nie je problém. Tak verím, že to nie je problém. No a teraz, keď som sa išiel na to pozrieť, že teda pozriem si ten originál, že dám na to linku na to originálne video a zistil som, že video je súkromné. Takže niekto to video prepol na neverejné a domnievam sa, že asi to bude preto, lebo to bolo nekvalitné, ten zvuk bol nekvalitný. Takže tá prednáška už nie je k dispozícii. No ale aj ja ju mám, ja som si ju stiahol a ja som na tom pracoval a upravil som zvuk. Takže ja ju zverejním s vylepšeným zvukom. V každom prípade bude ten zvuk hlasnejší. Odstránil som niektoré hučanie auta, ktoré boli hrozné. Nie všetky, neviem všetko odstrániť. Ľudia tam, neviem, či s perom niekto šťukal sem tam, boli tam nejaké kašľanie a takéto veci, tak žiaľ, ako niečo som s tým spravil, kde sa dalo. Tie najhlučnejšie veci som stlmil, aby som mohol môj hlas, aby som celkovú hlasitosť mohol vytiahnuť tak, že môj hlas bude dostatočne hlasný. Takže to som spravil, ako len bolo v mojich silách. A čo som tiež urobil ešte vtedy dávno, lebo to bolo tiež dosť pracné, je to, že to je vlastne náhľad, takéto video uvidíte 29. zverejnené. Ja som spravil to, že tie slajdy, ktoré som premietal tam, som dal takto sem, do tohto rohu. Lebo vlastne ja tam nikdy nechodím, čiže tento priestor môže byť prekrytý. Ja tu stojím a rozprávam, ukazujem síce tam, ale vy budete vidieť pekne záradom presne to isté, čo sa ukazuje tu. Takže to by malo ďalej pomôcť zrozumiteľnosti toho, čo hovorím. No a polovica toho videa má aj titulky v slovenčine, takže tam je vidno presne, čo hovorím. Tá druhá polovica nie je, lebo to zaberá obrovské množstvo času a to už vôbec na to by som nemal teraz čas. Prípadne, ak medzi vami je nejaký nadšenec, ktorý by to chcel prepísať, tie titulky, teda moju reč do tituliek, tak sa mi ozvite. Dá sa to spraviť, ale ja sa s tým už nejdem hrať. Je to stará prednáška. Ale to, čo som tam povedal,
v podstate platí, hej, ako ja som vtedy ešte niektoré veci nie celkom chápal, ale chápal som ten základ a povedal som to v podstate dobre. Hej, dalo by sa tam namietať nejaké detaily, ale myslím si, že to, čo som tam povedal, je v poriadku a preto to aj zverejňujem. Takže to je taký vianočný darček odo mňa. Celá prednáška má takmer 2 hodiny. To je zase typický môj problém. Ja stále mám takú predstavu, že keď si niečo pripravím, že to je strašne krátke. Že to je nakrátko, musím to nejako predložiť, musím tam dať viac vecí. No a potom je to strašne dlhé. Takže aj pri týchto videách, ktoré robím, to tiež neviem odhadnúť. Tak vtedy som tam natlačil v podstate, dalo by sa povedať, 2 prednášky do jednej. Takže je to také, ako to je. Ale všimol som si, že moje dlhé videá sú práve tie populárnejšie na tomto kanáli. A tie krátke až tak populárne nie sú. Takže aj mnohí ľudia mi chvália, že konečne dlhé video. Takže môžete sa tešiť, tí, ktorí sa tešíte na dlhé videá. Toto je 2-hodinové video. Zrozumiteľnosť nie je 100%, ale hovorím, urobil som s tým najviac, ako bolo v mojich silách. Tiež tu vidíte vlastne určitú evolúciu, ktorá viedla až k týmto mojim videám. Pretože tu hore, namiesto tohto farebného znaku, to je fotka kameňa. To bolo fotené v Indii, v jednom chráme, vstupná brána, tam je taký kamenný, ako keby prach, len tam nie sú dvere, hej, to je len taký vyvýšený, ako prach kamenný, hej, ale vyšší. A na tom bol vyritý obrázok. Takýto obrázok. Hej. Tak mne sa to veľmi páčilo, pretože my toto považujeme za slovanský symbol. A akože je správne, že sa k tomu hlásime. Pravdou však je, že to nie je výlučne slovanský symbol. Toto je niečo, čo je celosvetovo známe. A je to známe aj v Indii. Tie prvky tam sú a je to v tom chráme, kde som to sfotil, to bol normálne ako ten vstupný obrázec. Hej? Čiže idete do chrámu a vlastne prejdete cez toto. Takže toto sa mi zapáčilo, preto som to použil vtedy takto a vlastne ten koncept mi potom ostal, na to som stával, keď som začal robiť tieto videá a povedal som si, tak dám do rohu. Ale už som to vylepšil, to logo. Spravil som ho farebné. Tiež tu mám na tejto strane, hej. Ja som na tej strane, na tej strane mám to, čo premietam. Je to v rohu, to, čo premietam. Že tieto prvky tu už vtedy vznikali. Čo ma ale šokovalo, teraz ako som si pripravoval tieto obrázky, tak som sa naspäť pozrel na tento plagát, ktorý som nevyrobil ja. Hej? Toto vyrobili v Považskej knižnici. Ja som im dal iba nejaké základné informácie, dal som im ten obrázok, tak oni ho dali sem. A pozrite, čo to je napísané. Oni mali, tá moja prednáška bolo v rámci cyklu prednášok, kde tam mali rôznych ľudí a rôzne veci im prednášali, ja ani neviem vlastne čo všetko. A ten celý cyklus oni nazvali Harmónia súvislosti. Ja som si to vôbec neuvedomil. Tento kanál sa nevolá súvislosti kvôli tomuto, ale je zaujímavé, že už tam mali to slovo súvislosti. Ten názov súvislosti mi v skutočnosti, pokiaľ si správne pamätám, poradila moja manželka. Mne sa nedarilo nájsť nejaký vhodný názov, ktorý by zahrňal tú šírku toho, čomu som sa chcel venovať. Veci, ktoré som chcel hovoriť. Lebo ja som človek, ktorý má široký záber, takže keď máte široký záber, tak zistíte, že všetko so všetkým súvisí. Takže ono to nie je celkom také oddeliteľné. Keď rozprávate o jednej veci, tak nastanú situácie, že jednoducho je tam niečo z tej ďalšej oblasti. A teraz sa musíte krotiť, lebo tí ľudia, ktorým hovoríte niečo v rámci jednej oblasti, nie sú oboznámení s tou druhou oblasťou. Hej? Takže, lenže pre človeka, ktorý tam vidí tú súvislosť, je potom ťažké to nejako odobrať tú súvislosť, pretože on to častokrát potom stráti tú ostrosť a tú jasnosť toho pochopenia.
keď sa tam nedajú všetky veci. A preto sa mi možno darí, tak ako sa mi darí, v tom odhaľovaní veci, pretože mám ten široký záber. Pretože ono sa nedá len pozerať do mikroskopu a z toho niečo pochopiť. Musíte pozerať aj okolo seba, musíte pozerať všade. Takže a ja som človek, ktorý pozerá všade. Takže preto tie súvislosti. No a keď už hovorím o tomto kanáli, tak ako som povedal, ja som začal vlastne 3 roky dozadu skúšať sa postaviť pred kameru a niečo tu rozprávať a nastavovať si tu svetla a pozerať toto, lebo za mnou je zelené plátno. Myslím, že ste to asi väčšina pochopili, že to je zelené plátno, lebo ináč by som sa nedostal tento obraz za mňa. No a musel som nastaviť všetky tie svetlá a proste pochopiť, čo robím zle, lebo najprv mi tu presvítala zelená farba a buď som sa rozplýval do toho a proste nebola taká ostrosť a musel som pochopiť, čo robím zle a musel som to nejako vyladiť, musel som si kúpiť svetlá, musel som sa s tým hrať a chodil som a rozprával som, čo robím, hej, čiže to sú videá, ktoré neobsahujú nič, ktoré som natočil predtým, ale zvykal som si na to byť sám v miestnosti, pozerať do kamery a rozprávať. A snažiť sa hovoriť zrozumiteľne, výrazne. Lebo ja som človek, ktorý má tendenciu sklznúť do nevýrazného rozprávania, takže ste si asi tiež všimli na tom, že keď sa rozhovorím, že menej zrozumiteľne rozprávam, horšie vyslovujem písmeno R, lebo ja som dlho nevedel vysloviť písmeno R. Ja som sa písmeno R naučil hovoriť, až keď som mal 18 rokov. A je to dosť neskoro, lebo všetky tie návyky človek získa predtým, takže ja mám tendenciu sklznúť do toho, že hovorím to R tak, ako som hovoril predtým, že to bolo také nejaké R. No ale pri natáčaní som zistil, že keď som si pripravil presne text, ktorý chcem povedať, tak furt si to kontrolujem s ním a strašne neprirodzene to vyzerá, alebo to potom musím strašne strihať, že to pomaly po jednom slove striham, alebo po každej vete alebo polovičke vety musím proste spraviť prestrih, lebo sa pozriem niekde a to je strašná robota. Takže pokiaľ rozprávam voľne, tak viem rozprávať voľne aj dlhší čas. Ale potom tá kvalita toho voľného rozprávania žiaľ nie je taká, ako by to vyhovovalo treba aj mojim predstavám. A preto som niekedy aj trochu nešťastný z toho, čo vytvorím, ako napríklad to predchádzajúce video, kde som vlastne zasadil ten celý môj výskum do kontextu. No tak keď som to video strihal, tak nebol som s tým celkom spokojný, ale predstava toho, že teraz to natočím ešte raz a znova to budem všetko musieť robiť, už bola taká šialená, tak som si povedal, dobre, nechám to tak. Ale nie som s tým spokojný, čo produkujem. A asi je to problém, asi. Jeden z problémov je to, že človek, aj tie chyby, hej, že ja proste napíšem nejakú chybu, hej, som napísal genetikov, hej, akože s genetikou v, hej, predtým to mám 2 slova z U a to tretie bolo z V a vôbec mi to nebilo do očí. Človek proste napíše a nevidí svoju vlastnú chybu. Potom som to zostrihal a potom som si to celé pozrel, že jak to teda vyzerá a ten výsledok. No a vtedy mi to došlo, že aha, Ježišmária, aj tam mám V. No a ešte by som sa vedel vrátiť k editácii, lenže ja som tam takto behal rukou a to už nezeditujem, pretože to mám nahraté aj s týmto. Takže neviem za svoju ruku už nič vložiť. Keby som tam rukou nechodil, tak tam viem to pekne prekryť, že by tam bolo to U. No, odbáčam od témy. Chcel som povedať to, že voľne sa mi rozpráva ďaleko lepšie, mám s tým menej práce so strihaním, ale kvalita toho, čo hovorím, je taká ako voľné rozprávanie. Čiže máte tam všelijaké zamyslenia sa, všelijaké ktoré neviem vystrihnúť. Veľakrát hovorím hej. Nie je to pekné, ale jednoducho v rámci reči človek vyplňa ten čas takými tými zbytočnými vecami. Možno keby som nenatáčal sám, že by niekto tu na mňa pozeral a keby si všimol moju chybu, tak by som to opravil, tak by mi to povedal, potom by sa to mohlo opraviť pri natáčaní, čo by sa potom pekne dalo zostrihať.
No ale natáčam sám, takže to vyzerá tak, ako to vyzerá. Hej, natáčam sám, teda robím si prípravu sám, sám to natáčam, sám to striham, sám to zverejňujem. Hej, čiže je to také, ako to je. Niekto mi raz napísal, že by som mal na Silvestra zverejniť videá s mojimi breptami. No, zaujímavý nápad. V podstate vy moje brepty máte všetky tam, lebo to, čo poviem, sú častokrát proste také, že sa chytám za hlavu potom, keď to striham, že teraz čo s tým a dobre, tak to tam nechám. Takže brepty máte väčšinu. A zažil som aj dve vtipné situácie, také, že ja som sa na tom veľmi pobavil. Jedna bola taká, nejdem to vyhrabávať, hej, akože bola to jedna také, že som o niečom rozprával a teraz mal som tam na slajde nejaké ďalšie slovo a teraz som to prepol a začal som rozprávať a to som si uvedomil, že si sa rozprávam o tom, ale rozprávam niečo celkom iné, ako som chcel povedať, hej, tak som sa zastavil, že čo to hovorím. Na to som sa dobre bavil, keď som si to potom pozeral. Ale aspoň sa spamätal samozrejme a natočil som to, čo som chcel, ale bola celkom pre mňa zábava sledovať sa, ako som tam sa čudoval nad tým, že čo to vlastne rozprávam a prečo. To bola jedna taká vtipná situácia, to bola asi najvtipnejšia situácia pre mňa. A potom druhá vec, taká vtipná sa mi stala pri natáčaní videa o Mitre, kde som rozprával, že Demeter bola dcéra boha Krona. Podľa gréckej mytológie. A neviem, čo sa stalo, a to som si nevšimol počas natáčania, ale ja som namiesto slovo dcéra normálne povedal slovo syna. Že Demeter je syna boha Krona. A to som si všimol, až keď som to video strihal a pozerám, že to, čo som pre Boha povedal. No a tak potom som tam musel vložiť zvuk z iného miesta, kde som povedal slovo dcéra. Takže tam mi celkom nesedia ústa do toho, ako hovorím, pretože som tam musel nahradiť iné slovo. No ale to sú také dve situácie iba, ktoré nastali, ktoré by možno stáli za to spraviť ako takéto vtipné video, lenže sú to len dve takéto situácie a tie ostatné brepty, tak tie máte naživo. No a na záver ešte jedna chuťovka. Keď som si teda to všetko pripravoval, ako to bude vyzerať, aké bude mať logo, tak som vtedy rozmýšľal aj o nejakej zvučke, že by som začal vždy nejakou zvučkou, hej? Lebo niektoré kanály to robia, že majú na úvod, nejdú rovno na vec, ale proste je nejaká zvučka a potom idú na vec. Tak som si tak nejak myslel, že dám zvučku a čo spravím, tak skúsim toto logo nejako rozanimovať, hej? Takže ja som to nejak spravil do určitej úrovne a potom som sa na to vykašľal. Dokonca som pridal aj zvuk. Vážený, a ten zvuk je zaujímavý. Ja vám to teraz ukážem. Ale ten zvuk, ktorý budete počuť, tú melódiu, tu neskomponoval nikto. Tu skomponoval vesmír. A ja som bol v šoku z toho, že to takto vyšlo. Totižto, tu je 7 farieb, hej? Aj s tou priesvitnou, ktorá je v strede. A to, čo zodpovedá tým 7 etapám ľudského života. Ako som o tom hovoril v inom videu. Tým 7 etapám zodpovedá 7 farieb, tu sú. A tým 7 zodpovedá aj 7 dní v týždni, tam sú v inom poradí. A zodpovedajú tomu nebeské telesa, 7 nebeských telies. No a je možné tomu priradiť aj tóny na stupnici. A použil som to, čo som niekde našiel u Emila Páleša. Mnohí poznáte určite Emila Páleša a jeho angelológiu. On venoval v podstate veľkú časť svojho života skúmaniu toho, ako vlastne týchto 7 princípov, aj keď sú tam rozdiely proti tomu, čo hovorím ja, čo by bolo veľmi zaujímavá vec to niekedy nejako konfrontovať. Čiže on hovorí o týchto 7 princípoch, hej, ktoré
vlastne on pozná zo starovekej literatúry európskej. A on tomu priradil tie tóny. A priradil ich logickým spôsobom podľa toho, ako tá planéta obieha, aká je rýchlosť jej obiehania. Tam sa treba určité veci rozhodnúť, že tak on sa rozhodol nejako. Ja som zobral tu jeho stupnicu tak, ako to vymyslel. Podľa tých planét, lebo toto je jasná vec. Vieme, to, čo robí on, sa dá priradiť planétam, aj toto sa dá priradiť planétam z toho indického pohľadu. Potom to nastanú určité rozdiely, tie by bolo zaujímavé preskúmať. Mňa by toto veľmi zaujímalo. No ale zobral som teda podľa planét som to usporiadal s týmto a zobral som jeho stupnicu a dal som jednotlivé tóny života, tak ako idú za sebou. Čiže to, čo budete počuť, ten zvuk, tam je 7 tónov, ktoré zodpovedajú 7 etapám ľudského života. Čiže to je zvuk, to je melódia ľudského života. Zaznie 7 tónov, potom trošku bude pauza a potom zaznejú vidíte, záznú, tu máte ďalší brept. Potom zaznejú 3 tóny a to je biela, modrá, červená. To sú 3 farby našej trikolory. Takže pozrite si a vypočujte si. Pekná melódia, že? Ten obraz mi príde taký trošku násilný, nevedel som to ináč rozanimovať len takto. Tak som to nakoniec nepoužil. A nakoniec moje videá sú také, že rovno začínajú s tým, čo chcem povedať. Čo je možno, že aj lepšie. V každom prípade veľmi ma prekvapil ten zvuk. Ako vidíte, ja nič nevymýšľam. Ja som len prekvapený z toho, čo nachádzam. Proste sa pozriem a vidím. Proste skúsim to s tými farbami a tými tónmi a nestačím sa čudovať, k čomu to vedie. Pozriem sa do tamilského slovníka a nestačím sa čudovať, k čomu to vedie. Pozriem sa na hocičo a nestačím sa čudovať, čo zistujem. Mnohí iní vymýšľajú, čo sa im páči, vymýšľajú, čo cítia. Ja sa pozriem a hovorím len o tom, čo je. Dobre, takže toto už je na dnes všetko. Vidím, že toto video zase bude dlhšie, ako som čakal. Som myslel, že to za 10 minút vybavíme. Tak ale mnohí máte radi moje dlhé videá. Keď som natočil niečo krátke, tak si sa sťažovali dokonca, že len také krátke video. Tak je dobré, že bude dlhé. Voľne som rozprával, takže sa mi to bude aj dobre strihať. Takže to je na dnes všetko. Želám vám pekné Vianoce. Ak mi dovolíte jedno želanie, želal by som si, aby sme sa, aspoň teda niektorí ľudia, vrátili k tomu pôvodnému priebehu sviatkov. Pretože keď to urobíme, keď začneme oslavovať ten zimný slnovrat a budeme ho najprv pozorovať a potom budeme to oznamovať spôsobom, ako to je na Luciu, tak budeme vedieť, čo robíme. A keď budeme vedieť, čo robíme, tak k tomu budeme mať vzťah. Pretože naše sviatky zanikajú z toho dôvodu, že im nerozumieme. Čo si robíme a nedáva to zmysel tým, ktorí to robia. Nedáva to zmysel ďalším, nedáva to zmysel ďalšej generácii a tak sa do toho veľmi nemajú. Keď sa chytíme toho, čomu sa dá porozumieť, tak sa tie sviatky opäť oživia a budeme to robiť naozaj úmyselne, vedome a s radosťou. Takým spôsobom sa dá vrátiť k našej pôvodnej kultúre. Iba tak, že budeme robiť to, čomu rozumieme. Tak. A s týmto želaním sa s vami lúčim a teším sa
Dovidenia na budúce.